Uplynulý víkend sa na Mikulovskom zámku konal prvý ročník Vyšegrádskej štvorky. Tento dvojdňový medzinárodný turnaj v boxe bol určený pre mladé reprezentačné nádeje. Pozvanie prijali slovenský box klub Ružinov, ďalej Bombardier Gdyňa z Poľska, EŠKP Spartak Komárno Tataj box klub z Maďarska a nakoniec domáci celok Jihomoravské oblasti Sparta Mikulov. Je to nový projekt Jihomoravské oblasti společne s týmem BC Spartak Mikulov. Vlastně cílem toho, proč ten turnaj vznikl, bylo to vytvořit podmínky pro naše dospělé boxery, pro kategorii elit, to jsou ti nejstarší, vlastně muži i ženy, od 18 let nahoru. S tím, že jedná se o boxerů, který jsou, mají možnost boxovat reprezentaci, ale jsou dvojky. Takže prakticky dáme možnost, aby si zkusili mezinárodní turnaj dvojdňový, aby sa vyboxovali, keď náhodou jednotka vypadne, aby mohli boxovať v reprezentácii. No, je to pro tých boxerov, jak sa povie, dvojkových, béčkových, no, ktorí majú možnosť boxovať v reprezentácii, ale je tam nejaký, sú dvojky. Ja by som chcel hlavne podiekovať hlavným sponzorom HTS, GG a Jihomoravskému kraju, bez ktorého by to nešlo. Plus mestu Mikulov, zámku a tady tí sponzory, čo tady vidíte. Tak město se snaží podporovat sport jako aktivity obecně, hlavně i pro děti a vlastně Mikulovský box připravuje děti k tomu sportu, takže určitě my podporujeme i tuhle složku. Na turnaji se Slováci snažili předvěst v dobrom světle. Box klub Ružinov má slušnou základňu. Box klub Ružinov funguje od roku 2007. Závodne, inak od roku 2002 sme boli v centre voľného času. Členov dokopy je nás okolo 50 členov. Keď započítame ešte aj z Dubnice, že sa k nám pridružil v podstate klub bývalý, kde aj Janko Zachara ako olympijský víťaz a Dušan Bučko, bývalý reprezentačný trenér. Takže posilnili nás. Máme aj ženy, aj dorastenky. Není to len teda šport pre chlapcov, ako si veľa ľudí myslí, ale je to teda krásny šport aj pre dievčatá. Keďže to nie je iba o tej bitke, ale je to aj o rozmýšľaní, hej, v hlave a treba sa dobre psychicky nastaviť aj pred tým zápasom a v zápase veľa rozmýšľať, ale nohy už v tom zápase robia, hej, ten zápas, takže je to 50 na 50. Na európskej scéne nie je prekvapením, že sa v širšej špičke pravidelne objavujú aj mladé rómske talenty. Ako sami tvrdia, majú k tomu všetky predpoklady. Stačí vytrvať a výsledky sa dostavia. Tak box je prakticky vtelený do takých duší, ako sme my, že my to máme už v tom tanci, v tej hudbe a ten box patrí do toho, pretože to je vyslovene taký boj. Jak majú Kubanci sambu nebo sambo, tak máme my tento box ako v Európe. Zúčastnil som sa mistrovství sveta a taky mistrovství Európy, kde som skončil 5. Je pravda, že oni, tí Romovia, to majú v sebe už tie návyky také, oni sú takí športovejší. Ja som poznal ich otcov, ne, však sme sa bijavali takto po uliciach, tak oni vedeli, že boxujem, tak chcú ich chlapcov dať. No a oni si spokojní, pochvaľujú si, lebo vidia aj kus sveta. Oni nikdy neboli, len bambusky do školy a na ulicu v Martine a zle robiť. Dalo by sa, no len vyťahnuť z tej komunity, lebo tam sa pokazia hneď to. Není na to peniazy, keby štát trošku, ale to viete, ťažko. Domáci tým Mikulova nakoniec v turnaji zvíťazil pred týmom z Maďarska, Poľska a Slovenska.